Vítajte u nového videa. Tu na tomto survivali budeme hrať s Luka Nitro, ak sa zase pripojí. Z tohoto sveta budú vychádzať videa pravidelne. Pokúsim sa. Sú tu rôzne mody, ktoré vám dám do popisku videa, ktoré používam. Hrám na Bedrocku, tak ako aj Lukáš. Tak, asi nejak tak. A teraz si... Poprosil by som ešte jednu otázku. No, počúvam. Áno, toto je Lukášov hlas. Potom. Ty si na serveri alebo na čom? Ja som na svete, ktorý som vytvoril. Ja, máš tam hráčov? Že by som si ten nejak tam dal? Vieš čo, môžem ťa invitnúť, ak chceš. Hej, to by bolo najlepšie. Ak mi to nepríde na mobil, tak to bude let's go vid. Reálne ja som to našiel v Tchora, alebo čo to je. Ľudia, dajte mi do komentárov, že čo toto je. Lebo mal by to byť Tchor, alebo Mýval, alebo niečo z toho. Toto by malo byť... Áno. Sheep, ovca. A ktorá mi dropla rovno dve veci. Áno, aj toto pridáva ten mod Better on Bedrock. Čo vidíte vlastne hore na obrazovke. Lukáš, no ako to vyzerá s tebou? Kamo, bracho, ja sa tu snažím kamo robiť hocičo, ale počúvaj, ja stále toto, ty keď ma invitneš, tak ma invitneš na mobil a nie na tento. Aha. Tak na mobil normálne. No dobre. Takže ideme si to A vykrásť. tak ja počkaj, ale ty máš inú verziu, vieš? No a? Skús aj tak, lebo... Chápeš? Ešte to pôjde, lebo ja som sa joinul na server, ktorý vlastne požadoval 1.21.51. Ja som sa joinul normálne, tak neviem. Takže základný nástroj. Krompáč. A zúru hore. Takže nejak takto. Vlastne. Počkaj, ty máš normálny svet alebo server? Klasický svet. Však to vidíš. Kamo. Wow. Robo. Takže takto. Ja som si zabudol aktivovať questy, čo je tu na dole. Ne. Nevadí. Počúvaj, nechcem ide na teba bortnúť. Na tie questy sa pozrieme ľudia v budúcom videu. A tu už vidím prvý upgrade, irony. Takže super. Tak potrebujem mať koprový krompač. A to som zabudol. Tento mod používam prvýkrát. Chcel som ho zistiť, že ako je. Že či by som ho používal do ďalších videí. A vyzerá to, že ma presvedčil. Takže s týmto budú vychádzať ďalšie videá. A nezapomeňte kliknúť to veľké tlačítko odberu a lajku. Pokúšam sa dosiahnuť aspoň 100 odberov do konca tohto roka. Takže asi nejak takto to vidím. Ľudia, ale to všetko záleží od vás, že či chcete, aby som ďalej natáčal, či nie. Ak chcete, aby som natáčal ďalšie takéto videá z Minecraftu, samozrejme, môžete sa tešiť PS aj na ďalšie videá, môže byť aj z Brawl Staru a tak podobne. Najbližšie plánujem vydať video z Geometry Dash a tak podobne. Nezapomeňte, že za 50 odberov tak vlastne budeme streamovať online. Bude live stream, som zabudol povedať. Wow. Ľudia,
zabudnite tak. Nitra 5, Nenapadne Odber a promo. like. Počujte. Nenapadne promo, Lukas. Ale to na tých zbraní je akože triliarda, popravde. Kámo, ja potrebujem Flint and Steel. Flint iba. Dobre, tu máme gravel. Tak dúfame, že z toho padne aspoň ten Flint. Prosím, Pane Bože. Ľudia, kým to ja budem ťažiť ten gravel, tak dajte ten odber, lebo môžete sa tešiť na ďalšie videá, čo vlastne vzniknú a v podstate plánujem sa odhaliť asi tak na 10 000 odberov. Takže tešte sa na hociča, ale budem vydávať. Keby ešte dačo, ja sa odhalujem na 100 000 odoberateľov, čo možno ani nezvládnem. Nezvládnete vlastne, lebo vydávate ten odber. Takže ľudia, sami počujete, ako youtuberi proste, ako klasickí začínajúci, zoberieme tie odbery, no potrebujeme ich, aby sme vlastne niečo ešte dosiahli. Na čo som to slabý? Nechcel som ako nič robiť. Kámo, počúvaj, ja tu vidím papúška. Ja tu mám papúška. Ja som ho okočil, kámo, tú bracho. Kámo, ja tu mám tú novú sliepku, tú farebnú, kámo. A ja mám ochočeného papúška. Ja, ty máš tú novú verziu, že? Hej, ja mám tú najnovšiu. A tu je malý acelot. Dobre som to povedal? Ocelot. Ocelot, no. Acelot. To nevychádza. Počkaj, tu je druhý, ale modrý papúšek. Poď ja ťa ochočím. A zožral mi semienko a neochočil. Dobre, ďalšie semienko, ďalší pokus. Áno, mám ďalšieho papúška. Ja čo ti pomôžem. Ľudia, nie a nie mi padnúť ten štrk, takže pokúsim sa naťažiť úplne normálne lopatkou. Nemáka na to je šanca, ale za pokus to stojí. Počúvate, aby ste chceli vedieť, tak môžu vychádzať tieto videá na obidvoch kanáloch, takže áno, to sme sa dohodli. A niekedy na ticho. Takže máte sa na čo tešiť. Pravda. Takže pozerajte obidva kanály, dajte hlavne odber. Aby ste videli, ako som ja pokročil. Áno. A vlastne tu naplánujeme... Ja tu mám pandu. Flint and Steel... Flint. Konečne. Upgrade. Ja tu mám pandu. No. A? Ja som jej hodil bambus. Ona je ten bambus, čavo, čo si? A koprový krompáč na svete. Ideme si vykopať aj roníky, hoši. Ak toto počujete, tak to je najlepšia správa pre Minecraftiakov. A rovno budeme mať aj upgrade. Wow, ale tie bloky sa dobre reagujú. Takže asi nejak tak. Kamo, tá panda ide za mňou. Ako? Tá panda ide kamo za mňou. Či tá panda ide za mňou. Ak držíš bambus, tak áno. Hej, ale proste ja ju idem priviesť, urobiť oradu a ešte by som chcel nejaký copper, nejakú meď. Asi spravím ešte full armor z nej. A potreboval by som nudne aj také jedlo napríklad. Ďalšie irony. Berem v momente. Takže nejak tak. A ak by ste sa pýtali, tak plánujem na tomto kanáli pokúsim sa vydávať každý deň tie videá, ale niekedy mi to život tak
zľahčí a väčšinou piatok to nebudem vydávať. To sa ľahko. Jasno, lebo piatok máme my dvaja veci, ktoré vy nepotrebujete vedieť. Áno, súkromné. Plánujeme ešte robiť taký... Súkromné. Plánujeme robiť ešte taký merch špeciálny. Ale to ešte sa... Hej, kámo. Ak sa budete vy snažiť, že či sa budete snažiť vy, pokúšame sa dosiahnuť ako tých 5000, to by bola pekná hranica. Ale... Nie... Nein. Ale to všetko závisí iba od vás, ľudia. My sme schopní ako spraviť ten merch, ale vy musíte nám dať tie odbery. Tam sa hovorí niečo za niečo. Áno. A ja už začnem kresliť ten merch a Fivko ho tak doupravuje celkom. Áno. Celkovo. Tak sme sa vlastne dohodli ešte pred natáčaním a ešte jeden. No. Potrebujem nutne. A ak by ste sa pýtali, tak ešte máme taký jeden doporučený kanál, ktorý vám aj ja doporučujem. Vydávajú na ňom úplne skvelé videá. Vlastne máme sa. Čo som to robil. Tak, ešte vám doporučujem taký jeden kanál, Toborobo točí. Snáď ho poznáte. To je tiež kamarátov kanál. Vlastne, ak by ste sa pýtali. Takže asi nejak tak. Ja som hitol pandu. A som skoro full copper a vyzerám v tom úplne hnusne. Pozerajte, toto mám ten skoro full copper. A toto som ja bez toho armoru. Fuj. Aha. Šostý. Ale radšej by som... Počkaj, to má celý kopro arbor? Skoro, no. Ešte boty mi chýbajú, 4 mede, vieš? Takže ľudia, ja sa idem asi dať do kejvky, do nejakej si vyskopem nejakú dieru. Bojím sa, lebo ako to dopadlo raz. Kámo, počúvaj, ja mám uväznenú pandu. Prečo by si to robil? Tu máš bambus. Tu máš bambus, čak sa... Kámo, vieš, aká je pekná pandička? Neviem, ale ja som... Počkaj. Brutálne... Ja mám na sebe tých papuškov. Kámo, vlastne toto... Kámo, ja som si vybral úplne špecifických papuškov. Super. Moje logo, čo bude ten merch, tak závisí od zeleného a modrého. A ja mám zeleného a modrého papuška. Náhoda? Kámo, dosť veľká náhoda. Kámo, ja nemám postoj, smýva sa. To je celkom problém, ne? Toto si vypnem. Okay. Kámo, ľudia, celkom problém. Yes. No, počúvam. Počkať. Kámo, ja mám nové. To sú nové Prvé irony, let's go. Ľudia, počúvate, tu v najnovšej verzii sú ešte také nové kvietky. Panda 2, bude aj Panda 2. Idem ich rozmnožiť. Ľudia, ako už som tak troška pokročil na ten ironový pickaxe. Už mám drevený, kamenný, ako vidíte. Takže to mám takú peknú Tá panda postupku. vyzerá, keby ma išla zbiť. A ľudia, tu by som to zakotvel. Dostali sme ironový pickaxe.